Nedávno som dostal takú otázku, v ktorej sa ma sledovateľ pýta nasledovné. Mohli by ste prosím dať aj videá, ako zvládate odhadnúť rôzne sociálne situácie? Pre mňa osobne je veľmi náročné odhadnúť, či sa ľudia na mňa hnevajú alebo nie, kedy je vhodné niečo povedať a kedy naopak nie. Mám problém s neverbálnou komunikáciou, s metaforami či slovnými hračkami. Keď mi niekto niečo povie, tak to chápem doslovne. Potom už len mi ostáva dúfať, že to správne odhadnem. Nuž, toto je žiaľ problém väčšiny ľudí na autistickom spektre. Zápasím s tým aj ja v podstate celý život, akurát ja som predtým nevedel, že som na spektre, takže jednoducho som si myslel, že tak ten život má vyzerať, že človek stále nerozumie, ako to tí druhí myslia a že často sa stávajú rôzne nedorozumenia, trápasy a že ja si myslím, že niekto sa na mňa hnevá a vlastne vôbec to tak nie je, alebo že ja som niečo spôsobil a vôbec so mnou nejak nesúvisí to správanie dotyčného človeka. Takže tuto neexistuje nejaký zázračný liek. Ja neviem napríklad často rozlíšiť humor a iróniu, najmä keď sa s niekým nepoznám ešte dobre, keď napríklad si len chatujeme a potom sa krátko osobne poznáme alebo vôbec nepoznáme, tak ja to naozaj neviem odhadnúť. A podľa mňa jediné riešenie je dotyčného alebo dotyčnej sa na rovinu spýtať, že ako to prosím ťa myslíš, čo si tým chcela povedať, aby tak človek predišiel tým nedorozumeniam. Alebo potom možno mať nejakého kamaráta, kamarátku mimo spektra a tomu vysvetliť tú situáciu a skúsiť sa spýtať, že ako oni tomu rozumejú. Ja mám takúto kamarátku z Košíc, s ktorou už vlastne roky sa radím o rôznych veciach. Akurát momentálne to vyzerá tak, že možno aj ona je napokon na spektre, takže možno nie všetky rady, ktoré mi dávala, odhadla aj ona správne, ale taký je život. Každopádne podobné rôzne životné nedorozumenia patria k nášmu životu, nedá sa s tým veľmi nič robiť, ale dá sa druhým dať najavo, že máme s tým problém a poprosiť ich, aby jasne povedali, čo po nás chcú alebo čo si myslia a potom to pre nás bude ďaleko jednoduchšie pochopiť a správne reagovať.